Kaplnka funguje aj vďaka vašim príspevkom. Budeme vďační za vašu podporu. Spomínajte na svojich vodcov, ktorí vám zverili slovo Božie. Pozorujte, aký bol koniec ich správania a napodobňujte ich vieru. Ježiš Kristus, ten istý, včera i na veky. Rokmi a strašne múdra odpoveď zaznela, že nikde a všade, ale ja mám ešte jeden pohľad na tú vec. Viete, kde ste boli? Boli ste vo svojich rodičoch, vo svojom ockovi a mamičke. Vaše tela sú predsa stvorené z kúsočku tela vašej mamičky a ocka. Ešte ste neboli a oni už chodili po svete, aby ste boli v nich. Láska, v ktorej sa oni spojili, je bránou, cez ktorú ste prišli vy na svet. Nie je to úžasné? A predstavte si, kde budeme, ja aj ty, povedzme, o 150 rokov. Všade a nikde? Nik z nás tu už nebude. A predsa tu budeme prítomní v ľuďoch, čo sa zrodia z našich životov. To je obrovský zázrak. Živí a mŕtvi sú prepojení v jedinom živote. A tomu životu patrí naša láska. Sviece na cintorínoch či kamienky na tomto stole sú symbolmi tejto lásky. Môžeme si dať obrázok. Podobáme sa v tom korálovému útesu. Viete, ako rastú korály a korálové ostrovy? Nové korály vyrastajú na kostrách tých, čo tu boli pred nimi. Predstavte si to. Z hĺbky oceánu postupne vyrastú až na hladinu a vytvoria korálový ostrov, kde sa ľudia za drahé peniaze chodia opaľovať. A my podobne vyrastáme z ľudí, čo tu žili pred nami. Cintoríny sú vlastne základmi korálových ostrovov, na ktorých my žijeme. A životu sa darí tam, kde sme prepojení v úcte a láske, živí s mŕtvými. Ľudstvo je ako strom, aj človek. Jeho koruna rastie, no jej sila je skrytá v koreňoch pod zemou. Čím širšie a mohutnejšie sú korene, ktoré sú skryté pod zemou, tým širšia a mohutnejšia je koruna. No a našimi koreňmi, deti, je láska, v ktorej prijímame našich mŕtvych. Jeden múdry človek povedal toto, že sme trpaslíci, pozrite sa, tam sú trpaslíci, že sme trpaslíci, ktorí sedia na pleciach obrov. Môžeme dovidieť ďalej ako oni, ale nie preto, že my máme lepší zrak, ale preto, že oni nás dvíhajú do obrovskej výšky. Pred 20 rokmi, deti, tu nebola ani táto kaplnka. Viete si to vôbec predstaviť? Nebola. Aj kaplnka má svoj začiatok. A v ňom základný kameň, bez ktorého by sa nezrodila. To je ten kameň, ktorý bol tu na stole. A viete, ako sa volá? No, napíšem vám. Zvedavý, ako ďaleko dovidíte. Máte ďalekohľad? Čo tam čítate? Čo? Juraj, celým menom Juraj Kušnierik. Keď vznikla myšlienka, že založíme túto kaplnku, všetkým sa to veľmi páčilo. Ale nikomu sa do toho nechcelo, lebo to bolo trošku riskantné podujatie. Iba Juraj Kušnierik, on bol taký veľký,
prišiel ku mne, potlapkal ma, povedal mi, neboj sa, ja budem s tebou. A bol. Jeho verné priateľstvo položilo základy kaplnky. Juraj bol vždy pripravený pomôcť. Keď začínali tieto bohoslúžby, by ste ho zažili v neskutočnom nasadení. Predstavte si, že prichádzate do toho kostola, vo dverách stojí Juraj, potrasie vám ruku. Zídete dole a vidíte, ako Juraj beží dolu, sada si za orgán a doprevádza piesne. A keď Juraj dohral, vybehol na kazateľňu, nadýchol sa, široko sa usmial a začal kázať. A potom samozrejme musel vybehnúť hore, aby podával ruky, bo ja neviem čo. Dokázal proste urobiť všetko, čo bolo treba. A vôbec pritom nebol v strese. Juraj veľmi improvizoval, ale všetko robil s humorom a noblesou. Treba priznať, že priateľstvo s Jurajom bolo v niečom niekedy aj trochu nebezpečné. Keď sme boli napríklad na nejakom vážnom podujatí, vieš, kde deti musíte sedieť ticho, ako v kostole a tváriť sa vážne, tak sme si s Jurajom radšej od seba odsadli. Stačil totiž úplne malý podnet a zvykli sme spolu prepuknúť do neovládateľného smiechu, ktorý bol naozaj veľmi neslušný. Stávalo sa, že sme párkrát museli vybehnúť von z tej sály, aby sa nestalo to najhoršie. No, už 10 rokov nám Jurajko chýba, jeho hromový hlas. Hovorievali sme, že Juraj nepotrebuje mikrofón, ale tlmič. Lebo on, keby tu nemal mikrofón a kázal by, tak by ho počuli aj na ulici. Taký mal hlas. Ale najsilnejšia na ňom bola jeho dobrotivosť, v ktorej sa každý človek, nech to bol ktokoľvek, cítil prijatý. Viete, ako znela jeho najobľúbenejšia veta? No, deti nebudú vedieť. Niektorí si to nosíme na tričku. Má tu niekto také tričko? Je to výborné. Neviem, čo by hovoril dnes, ale to bola jeho najobľúbenejšia veta. A taktiež zvykol hovoriť Juraj, mojím poslaním je byť tým druhým. Otvoriť dvere, aby iný mohol vstúpiť dnu. Juraj nás fakt strašne zaskočil. Mal iba 51 rokov, odcestoval si na Island, na ostrov hudby, ktorý tak veľmi miloval, že on aj napísal krásnu knižku a tam navždy dotlklo jeho srdce. Odišiel, no je tu s nami. Ako základ toho, čo tu žijeme. Jeho ľudskosť a empatia, všeobjímajúca láskavosť, ktorou spájal najrozmanitejších ľudí i takých ľudí, ktorí by sa inak neboli stretli. Juraj totiž neochvejne veril, že Boh je láska. A to, čo mu veril, aj žil. Na začiatku bohoslúžby sme čítali krátku vetu. Pamätajte na tých, čo vás viedli a hlásali vám Božie slovo. Dobre si všímajte, aký bol ich odchod zo života a spôsob žitia a napodobňujte ich vieru. Nuž, dajme slovo Jurajovi, nech nám sám povie svoj odkaz. Smrť je vec, ktorej sa ja obávam a zároveň ma niečím fascinuje. Obávam sa toho, že tuším, že na základe skúseností iných ľudí, aj toho, čo vidím okolo seba, aj pozorovania seba samého, tuším, že príde chvíľa, buď to bude veľmi rýchle, alebo možno aj veľmi pomalé, neviem, čo je lepšie, kedy sa mi začne môj vlastný život ako keby vyšmykávať z rúk a neviem, ako to budem znášať, ten proces, hlavne ak bude dlhý. Neviem, naozaj neviem a obávam sa toho.
obávam sa toho, že to nezvládnem. No ale potom príde ten moment, kedy sa všetko končí a na ten sa ja trošku takým zvláštnym spôsobom teším. Pretože teším sa na to, že z tejto márnosti, v ktorej žijem, prejdem do niečoho, čo je oveľa lepšie. Prečo si to myslím? Tak to je preto, že jedinou mojou nádejou je teda smrť a vzkriesenie Ježiša Krista. To je taká klasická, tradičná, kresťanská dogma alebo viera. No a s tou sa ja stotožňujem. Takže verím, že keď zomriem, tak nie je vďaka tomu, že som žil nejaký dobrý život, hodný nasledovania. To viem už teraz, že to tak nie je. Ale na základe toho, že Boh je láska a že odpúšťa viny, hriechy človeka, tak k nemu prídem a prídem aj k iným ľuďom, ktorí mi tu chýbajú nejak v tomto svete, ktorí už tam sú. Všetkých chcem pozvať k takému rituálu. Viete, na čo sú rituály dobré? Aby sme vedeli vyjadriť také tie najhlbšie veci, ktoré ináč ani nevieme vyjadriť a ani o nich nerozprávame. A toto bude rituál, v ktorom by sme mohli vyjadriť svoju lásku k ľuďom, ktorí nás predišli, ktorým sme zaviazaní vďakou. A nejakým spôsobom žijeme z ich života. Či sú to naši prarodičia, rodičia, alebo možno aj ľudia, ktorí nás iba inšpirovali, tak vás chcem zavolať dopredu, tu budú fixky, môžete napísať tie mená svojich mŕtvych na tie kamienky a položiť ich na oltárny stôl, tu okolo nášho Jurajka a vytvoríme tu taký malý korálový ostrov. A deti, ak chcete, môžete nakresliť svojim milovaným nejaký pekný obrázok. Sú tu aj farebné fixky.